Takže ja vás zdravím ľudia od tohto nového videjka a v tomto videjku budem boxerista, ktorý chce poraziť Mike Tysona. Takže, ja taký boxerista idem do ringu a idem bojovať. Uvidíme, či niekoho porazím. Ináč táto hra je boxing simulátor. Do vyhľadávača si dajte iba box a to hneď prvé. No. A ja by som si dal proti niekomu zápas, lebo som mini Mike Tyson. Takže, ideš proti mne? Poď. A prvý zápas. Ja som úplne silný, proste Mikey Tyson a ideme poraziť ho. Ja absolútne netuším. Trénoval som túto hru, hej, off-screenu, takže aby som nebol taký plebík na video. A budeme ho musieť poraziť, chlapca. Tak poď. OK, mám 4 životy. A on ma porazil. Trénoval som túto hru, hej, off-screenu, takže to mňa bude tak varený guláš, hej. Ale round 2. Takže. Ja sa dá... Aha, už som začínam chápať. Lebo už si spomínam, lebo ja som to hral asi minulý týždeň. No a my ho porazíme, ale... Už tu pridali aj nejaké veci, hej. Z minulého týždňa. Keď stačíte mezerník, tak vám to dáva staminu a za tú staminu vy môžete hitovať. Ale máte to aj taký, ako keby, ochranový štít, ktorý máte ako životy, že keď sa bránite, tak proste, ale asi ho porazíme, lebo ja mám 90 životov. Oh, yes! Porazili sme ho! GG! Ale je to iba 1-1, nie? Áno, round 3. Tak poď! Poď. A za chvíľu budeme mať svoju schopnosť ako keby. A 92%. 93%. Ale on si dobíja staminu, takže aj ja si trochu dobijem. A za chvíľu máme svoju schopnosť. Máme 99% a máme ju! A ideme! Pum! Dal som iba dole všechen štít. A teraz ho uboxujem. Ty kokšo, dobré uhyby. Mike Tyson. Aha. A nemám už energiu, nemám energiu. Takže si musím trochu dobiť. Ale idem proti nemu, lebo on je AFK, nemu sa to asi láglo. No tak free win. Taký polovičný. Aha, tak ešte nie. A je to tam! Jo! Porazili sme ho! Sa tu plácaš na zemi? Aha, my máme ešte 4. round. To sa hrá asi do 3. No, takže poďme. Ty kokšo, 2 doče. 3, 4, 5. Dojilujeme. Máme oveľa viac životov jak on. Ale ty kokšo, my ho dávame jak nič. Aha. On má už iba 20... Aha, on sa nejak rýchlo hýluje, ne? Ale my ho porazíme, dúfam. Vyhrávame o 1. No poď. Už máš dosť toho. No ja mu zničím ten štít. Aha, uhyb. Kámo, ja som Mike Tyson, ty proti mne nemáš šancu. Poď. Ale však bojuj, nedrž furt space. Neochráňuj sa furt. Poď. Ale akože celkovo som dobrý, nie? To musíte uznať. Dúfam, že ho porazím. A neviem, čo mu je furt. Aha, on robí neviem čo. Ale ja som za... Ty kokšo, to je kombo, chlapci. Poďme. A on sa strašne dohýluje. Aha, ty kokšo. Má už iba... Ale ja nemám energiu. Keď nemáte energiu, nemôžete útočiť, takže mu nič neuberáte. Ale keď máte zase veľa energie, tak to je damage. A máme Erko a bum. A je mŕtvý. Poď, je to tam chlapci. Porazili sme prvého našeho supera. Bol to nejaký Sulus.
A bol to podľa mňa dobrý fight. Ale tu sa dá asi aj trénovať, nie? Alebo na čo to robia? Skúsim dať tečko. A čo mi to dáva? Dáva mi to vôbec niečo. No, asi ja neviem, či mi to niečo dáva, ale idem zas proti komu? Teraz idem proti zas nemu. No tak poďme. Druhé kolo. Asi ma chce poraziť. Počkať, ja som si vymenil F-ko namiesto medzerníku, takže chápeš? Ale to dáme. Poď! Poď! Útoč! Rob niečo! Ty kokšo, iné kombo. Chlapec hituje do vzduchu. A poď, má už iba 35 život. No on sa nejak rýchlo healuje. A už nemá shit. On ja neviem čo robí. Chlapec sa ani neobraňuje. Easy knockout. Easy. On je nejaký slabúčky. No poď. Kamo, ale hej, halo, hraj. Tak ja to budem iba klikať. Aha. Ez. Tak to bude asi free win. Lebo zatiaľ sa moc nebráni. To bude free win asi. On neviem čo robí, ale je divný. Lebo zatiaľ on nič nerobí. Haló. Easy win druhý. Takže EZ. A máme 2 viny zatiaľ. A ideme. Ty kokšo, to je skill. No, ale my ideme si zahrať aj proti niekomu ďalšiemu, niekomu inému. No, proti nemu už nechcem ísť. On ide proti mne druhýkrát. Ale čo mi ukazuje vin 0? Čo som vyhral už 2-krát na ním. Poď. Tak poď, nie? Ideme. Dal som mu jednu headshotku, druhú. A čo robí? On to hrá asi na mobile. Alebo neviem čo mu je. Lebo fakt moc dobre nehrá. A táto hra je strašne ľahká na ovládanie. Iba proste Qčko, Ečko, medzerník a myška. To je všetko. Tak poď, druhé kolo. Ale nejaký slabý. Tak ja si s neho urobím párky. Na večeru, chlapci. Tak poď. Ale už na ďalšie kolo nechcem, lebo chcem aj niekoho iného. Tak poď. Ty kokšo. Nemám energiu. Domlátim mu ten sprostý štít a mine sa mi energia. Á! Poď. Nie? Ja neviem, ja to nechápem tohto človeka. A on si dá zase ten blbý štít. A ho domlatím aj tak. Ez. Chlape. On to líval. Prečo som furt tu? Yes. Easy win a mám tu nejaký robuxy. Super, bomba, fakt. No ale my ideme si nájsť ďalšieho človeka, ktorý proti nám ide. Takže by som si zahral asi proti tomuto. Proti Kapibare. Kde som? Jak to, že som tu, hej? Ja tu nemám byť. Ja ešte nemám, neviem, tú odmenu. Ale ja sa nemôžem ísť späť. Aha. No poď. Poď. Ty. Aldora na mobile, to nechcem. Ide proti mne niekto, haló. To vám pozýva. Nejde. No, zatiaľ proti mne nikto nechce ísť. A ide tento týpek proti mne. Tak poď.
Prečo má 50% winrate, keď som vyhral všetko? Ja to nechápem. Ale... Aha, dávam mu. Sice je to teraz také vyrovnané. Toto bude dobrý súboj. Kámoško. Dáme trochu viacej energie. Ty kokšo, dobrú som mu dal hlavu. Kámo, toto je dobrý zápas, ale aj celkom ťažký. Nice, dal som mu. Aj teraz mi dal on. Ale je to vyrovnané. Ale to trochu vyhrávam na životy, to je moja výhoda. Kámo, to je vyrovnané. Ale, máme ho asi? Nie, kámo, však on ma dobieha. Oh no. Poď. Kámo, to je strašne vyrovnaný súboj. Poď. A vyhrávam trošku na životy, ale iba fakt málo. Trochu si skúsim dohealovať. No! Ja som to myslel. O nie! Ja som prehral! On mal 3 životy, nie! Tak po to otočíme, ak nič. Chápeš, že 3 životy? Kámo, EZ minus 20. Kámo, dobre to, aha, Mike Tyson. A potrebujem trochu viacej energie. Má oveľa menej životov než ja. To je moja výhoda. Skúsim ho zatlačiť na roh. Ale... No ale už sa trochu dohealoval. Potrebujem trochu viacej energie, lebo on má 100 energie. To je jeho výhoda. Ale... Ja nemám energiu vôbec. To preto, lebo ja furt používam tie deše. To mi míňa asi 5 energie za jeden. Ale akože dobre ho teraz dávam celkom. Ale ja nemám furt energiu, ale mám už iba 20... No už strašne sa rýchlo tie životy dávajú. Aha, dodge. Takže ja nemám energiu. Dal som mu za 9. Ale ja nemám už štít vôbec. Tak poď! Yes! Porazili sme ho! 1-1. Ale bolo to ťažké, nebolo to jezo. No ale poď. Do za 25! Kámo, dostáva! Už má iba 5, no strašne rýchlo sa to dohealovajú tie životy. Ale máme ho. Či? Au. Dostal som aj ja za 25. Takže máme dosť vyrovnané životy. Ty kokšo. Fuh. O! Dobre som ho, dobre ho džukujem. Má málo. Ja mám ho trošku viac iba. Ale teraz dostal. Ale má málo. To je... Vždy je lepšie, keď má ten druhý menej životov než ty. Oh, yo!
celkom mu dávam. Ale... Myslíte, že vyhrám? A dávam mu. Sice aj on nie celkom. Ale ja nemám zase energiu. Čiže sa musím trochu doenergiovať. Je to strašne vyrovnané. O nie, ja prehrávam? Nie. Ja to nemôžem prehrať. On je dobrý dosť. Za 25. Ale prečo sa tak rýchlo healuje? To není možné. Prečo sa tu môžeš tak rýchlo healovať? Ale? A málo. Jakže ma on... Jak on mohol vyhrať? Čak som ho ja zabil. Jeden život? Kámo. To není možné. Ja som deformovaný, že jeden život. Kámo. Ja mám 0 energie, on vyhráva. Ja potrebujem trochu hitovať. Skúsim to takto teraz. On furt vyhráva, jak môže vyhrávať, keď som mu dal viacej dole životov? A teraz to celkom si kazí. A on furt vyhrá... Jak? Kámo, on ma porazil. No, takže bohužiaľ, no. Ale podľa mňa to nebolo moc skill. Podľa mňa... neviem. Podľa mňa mal skôr šťastie. Ale ak sa vám toto videjko páčilo, tak nezabudni dať like a odber. A pre tento diel to bolo všetko. Takže čau.